Milí diváci, ja vás opäť zdravím z nášho podcastu a po mojej pravici sedí slovenský, rómsky virtuós klavirista Drahoslav Bango. Drahuško, zdravím ťa a vítam ťa a ďakujeme ti zároveň, že si prijal naše pozvanie. Ja ďakujem za pozvanie. Drahuš, chcem sa ťa spýtať, lebo ja som sa akože veľmi tešil na tento diel, lebo ja keď zavriem teraz oči, tak ja akože ťa vidím ako takého ročného virtuóza, ako Mozarta. Ty keď si bol malý, tvoj prvý hudobný nástroj bol aký? A v akom veku, prosím ťa? Vieš čo, ono to bolo tak, že ja som začal hrať v 3 rokoch a nakoľko otec je huslista, tak chceli, že aby som bol po ňom huslista. No a chodil som na husle, myslím, že rok, necelý, ale nakoľko detko z maminej strany, tak je klavirista. Tak mal doma obrovské krídlo a ja som tam bol stále u detka. Tam som mal aj kamarátov, rodina, tam sa spievalo, hralo, tam bol ten život a preto som to mal rád od malička. No a potom detko hovorí, že nedávajte ho na husle, lebo že vidím, že to nechce, lebo som plakal pri husliach, hovorí, dajme ho na klavír. No a potom som začal na klavír a vlastne v 5 rokoch som bol na súťaži, na medzinárodnej. V podstate teraz si to tak aj dobre povedal, ty si z hudobníckej rodiny teda. Aj z maminej strany, aj z otcovej strany? Áno, áno. Aj z maminej, aj z otcovej a to je také super, že po maminej strane tam je vlastne strýko Milan Borák, harmonikár, detko je klavirista, harmonikár a strašne veľa muzikantov tam bolo, ale skôr oni hrali buď kaviarenskú hudbu, alebo rómskú hudbu, ako normálne, ak sa hralo volakedy proste, zábavy, svadby, všetko možné. A zase po otcovej strane, tam som mal dá sa povedať, že tam som mal zase ten stret s tou vážnou hudbou. Nakoľko zase otcov strýko, Ernest Patkolo, jeden z najlepších huslistov, pôsobil v Turecku, po celom svete a tak ďalej. A on vlastne bol prvý z našej rodiny, ktorý spravil vlastne Janačkovú akadémiu. Takže ja som bol vlastne druhý po ňom, čo je také tiež pekné. No. A tam je vlastne aj Roman Patkolo, čo je vlastne najlepší basista na celom svete. Takže tam som mal tú klasickú hudbu a tam som mal zase tie rómske pesničky, kaviarenské veci. Lebo ja som sa chcel akorát na to spýtať, že ty si vlastne klavirista, ktorý hrá všetky žánre. Snažím sa. Že ono to je možno aj tým, že to bolo od malička tak dané, že z tej strany hrali klasiku, tam bola vážna, tam niekde jazz, a tak sa to na teba akože nabalilo? Presne tak, že ono všetko sa tak nabalilo, ale stále detko chcel, že aby som sa venoval tej kaviarenskej hudbe a že aby som išiel na loď a to bola taká jeho cesta, že tam ma videl. No ale ja sa musím priznať, že ja som od malička nemal rád ani jazz, ani kaviarenské veci. Ja som proste vyrastal len City Boy z Trnava a proste sme išli na zábavy, išli sme na svadby, hoci kam, tak som sa tešil proste, že ide Kamilo. A vôbec ani cymbalovky som nepočúval, popravde, že akože bolo to okolo mňa, ale nebol som teraz, že wow, že páči sa mi to. Ten zlom potom nastal, až keď som mal nejakých 12 rokov, keď môj detko spravil ples v Bielom kostoli a prvýkrát vlastne prišli tedy, dá sa povedať, že najlepší umelci z Budapešti. A vlastne ich som tam počul a odtedy som sa do toho zbláznil. Takže až vtedy prišiel ten stret vlastne s tou maďarskou hudbou. A vlastne keď som došiel na vysokú školu, na Janačkovú, tak až tam som sa zase stretol s jazzom, lebo som mal spolužiakov, kamarátov, ktorí zase boli vžití do jazzu. Takže som bol obklopený tým. Takže všetko tak postupne na mňa išlo. A teba v podstate to je úplne tie samé začiatky, teba niekto učil, že ti povedal, že takéto sú tóny, alebo či fakt si sa už reálne proste narodil s tým, že si počul ten tón? Vieš čo, ono to bolo tak, že vlastne však v Zuške, v základnej umeleckej škole, tak tam ťa samozrejme naučia základy, klavíra a tak ďalej. Hráš klasickú hudbu. Ale stále detkom aj so strýkom, tak oni stále doma si hrali, buď na 2 harmonikách, alebo klavír harmonika. No a od nich som sa veľa naučil, lebo som to počúval od malička. Takisto otec však s cymbalovkami. Takže tam som mal zase stret s tými halgatami, čardášmi a so všetkým. Takže ono sa to tak nalepilo na mňa, ale nebolo to tak, že teraz z ruky na ruku, že ma to učili vyslovene. Že proste niekedy bolo také samozrejme, že som povedal detkovi, že ukáž mi, aký akord tam dávaš, tak mi ukázal. Ale nebolo to vyslovene, že teraz ma do toho nútili. A tak môžeme to povedať tak, že si sa narodil s nejakým vlastne takým sluchom už tak ako dieťa, alebo vieš, ty si to tak teraz povedal úplne jednoducho, ty si strašne skromný chalan. Ale. Že tak ja som to počúval, tak niečo som si tam není to také bežné. Možno pre teba, že to ani nevnímaš, asi to není také bežné, ale pre toho bežného človeka, ktorý nás aj teraz pozerá, takisto aj pre mňa to není také bežné. A aj si absolvoval nejaké súťaže? Samozrejme. Tak v 5 rokoch som bol na prvej súťaži. Tá bola v Brne, to bola Mozartová medzinárodná súťaž.
A tam som vlastne dostal cenu za najmladšieho účastníka súťaže, lebo som tam bol fakt najmenší, 5-ročný, ostatní mali 9, 10 a tak. No a ešte som tam dostal nejaké ocenenia, čestné uznania, ja neviem čo všetko, ale pre mňa to bola akože taká obrovská, ako to mám povedať, taká obrovská česť, že tam vlastne môžem byť, že taký malý. A proste si pamätám, že tam bolo obrovské krídlo, nejaký Stanway a oni ma zbadali, tí porodcovia, že aký som malý, vieš, a ja som na stoličku išiel tým štýlom, že nohy mi viseli, tak oni to zbadali, tak rýchlo mi tam podložili taký šamlík, vieš, a dodatočný pedál a tak ďalej, takže to bolo taká sranda. Ale vlastne také, dá sa povedať, že také synonymum toho všetkého je, že potom som sa vlastne tam dostal aj študovať. Takže som si pripomenul tie časy o veľa, veľa rokov. Či ty si vlastne z konzervatória? Ty si ešte vyštudoval konzervatórium v Bratislave, nie? Áno, konzervatórium a potom som išiel na Janáčku akadémiu. A vlastne, ty si sa ty si sa dostal z tej súťaže na Jamu, nie? No tá súťaž bola pod záštitou Jamu. Ale taký kolobek chcem povedať. Študoval si na konzerve a teraz učíš na konzerve, že? Áno. Taká retrospektíva, že tebe sa to tak všetko vracia späť. Že 5-ročný som bol vlastne na Jamu, potom som tam študoval a vlastne na konzervatóriu zase učím. Takže je to také zaujímavé. No? Aký je to pre teba pocit, že tí v podstate tvoji vtedajší profesori sú teraz kolegovia, nie? Je. Ešte si stále na to neviem zvyknúť, lebo mi hovoria, však sme kolegovia, tykajme si a ja proste aj tak vykám, lebo to už je také, vieš, už to mám tak zažité. Ale čo je super, že vlastne som tam ako doma, lebo však človek tam prežije tie najkrajšie roky svojho detstva a vlastne tam má tých svojich kamarátov, tam má to zázemie a však ako vieš, to konzervatórium má také svoje čaro, že to nie je proste ako nejaká iná škola. To je úplne iná škola. Konzervatórium je úplne o niečom inom. Keby sa ty porovnáš v tom veku, lebo ja si ťa stále proste predstavujem ako že toho najlepšieho klaviristu, ktorého som kedy videl. Možno na Slovensku to tak aj Československu to tak reálne je, že vieš porovnať rozdiely medzi, možno sa niekoho dotkneme, možno nie, ale však už musíš byť trošku... Ty si strašne skromný, Drauš. Rozdiel medzi tvojimi spolužiakmi a tebou už vtedy? Vieš čo, bol akože určite. V klasickej hudbe to bolo tiež vidieť, že sme tam boli asi 2-3, ktorí sme boli akože takí, dajme tomu, že výnimoční. A potom ostatní boli takí, akože zahrali to všetko, ale nedali tam proste toľko citu, alebo nedali tam toľko toho všetkého. Tak človek, ono to je tak, že sa narodí napríklad 100 ľudí a jeden z tých 100, keď ti zahrá, tak proste spozná, že áno, to je ten jeden. Že proste každý sme v niečom výnimoční a preto tam je vlastne ten rozdiel, si myslím. No ale ja som nikdy nebol taký, že som sa porovnával alebo tak. Proste som to vždy nechal na tú komisiu, nech si oni rozhodnú, že kto ako. No. A však vedel si, že akože dobre vyhrám, alebo ma zoberú. To už si vedel veľmi dobre. Nie, Drauš, srandujem, ty si veľmi pokorný. A k tomu jazzu si sa vlastne dostal v Brne? Až na Jamu, áno. Až na Jamu. Akože tak, predtým samozrejme počúval som niekedy jazz, ale takže som sa do toho dostal viac, tak až na tom Jamu. Lebo hovorím, tam som bol tým obklopený. Mal som veľa kamarátov z jazzovej katedry, ja som bol na klasickej hudbe. No a potom dokonca si ma pozývali z tej jazzovej katedry aj na koncerty, aby som im hral klavír a tak som im rozprával, že ale proste ja som nie jazzový klavírista. Nie, ty hráš super, že my chceme teba. Hovorím, tak dobre. Takže tak som sa k tomu dostal. Momentálne v dnešnej dobe v podstate kde všade pôsobíš? Alebo s kým respektíve hrávaš? Tak to je taká otázka ťažká, lebo mal som strašne veľa zoskupení, musím sa priznať, a nestihal som to. Takže som si to tak vyriedil a vybral som si také priority, proste, že čo ma aj naplňa, čo mi aj niečo dá a zároveň čo mi aj finančne nejako pomôže. No a teraz vlastne momentálne pôsobím s Lajošom Sarkozym z Budapešti, z jeho vlastne, máme Sarkozy kolektív, meno, názov. Tam sme vlastne 4 ako kvarteto. A s ním vlastne chodíme po celom svete. Boli sme hoci kde Švédsko, Nemensko, Rumúnsko, Maďarsko, Česko, vlastne hoci kde sa dalo. A teraz vlastne sa začína taká kariéra, lebo natáčame album a tak ďalej. Tvoj album? Alebo to je spoločný. Spoločný album. Áno. No potom pôsobím samozrejme s Tomášom Botlom už veľmi dlho, to sme ako od detstva, ako bratia. Takže to už každý nás pozná, že Pada Maduš prišiel. A potom mám svoje trio, kde vlastne komponujem ja svoje skladby, robím vlastne album, všetko budú autorské skladby moje a tam som vlastne ja, Igor Bihari basgitara a Timotej Rajnoha bicie nástroje a to máme na taký štýl Michel Camilo, že taký štýl proste sa to tak pohybuje a tam som rád, že
že vlastne sa môžem ja angažovať, akoby, že môžem dať niečo zo seba von a na tých skladbách to bude vidieť. Takže sa na to veľmi teším, že vlastne tam budú prvky aj klasické, aj rómske, aj maďarské. Všetko tam proste chcem dať do toho albumu. Drahuž, a ty keď máš takto vlastne nejaké tie kapely, môžeme to tak nazvať, alebo to nejaké projekty, tebe sa to nepletie, keď proste ideš hrať napríklad s Tomášom, čo je úplne niečo iné ako s niekým iným? Nemáš s tým trošku taký problém? Ja sa tomu veľmi teším, lebo v každom projekte, v ktorom som, tak som si vlastne spravil, zoradil tie projekty, že v každom hrám niečo iné. Napríklad ešte som zabudol aj Barborku Botošovú, aj s ňou veľa spolupracujeme. A tam hráme vlastne fusion, etno a dá sa povedať, že tak sa tam kombinuje všetko možné. Potom s Lajošom hráme zase maďarskú klasiku, Bartók, Kodály a tiež máme nejaké vlastné veci tam. No a s Tomášom zase hráme funky, latino, R&B a tieto štýly. Takže je to také pestré, že vlastne všetko sa má. Vieš, že prídeš príklad za Tomášom a začneš hrať štýly z etna, alebo ja neviem, že nestáva sa ti to nikdy takéto? Vieš čo, už si tak nadstavený, že si to vieš? No, viem to ukorigovať. Vlastne však od detstva som to musel robiť, že proste klasiku, keď som hral, tak som to nemohol dávať maďarské prvky, vieš. Proste idem hrať klasiku, tak som musel hrať klasiku. A pri tej klasike asi človek musí byť najviac sústredený, že? Musí. Tak to ja to považujem klasiku ako základ, ale zároveň to považujem ako za najťažšiu hudbu celkovo. Lebo fakt, čo sú veľkí jazzoví muzikanti, tak všetci si prešli klasikou. Je to tak, bez toho ten jazz asi by nebolo. Ne, určite. A tebe srdcu najbližší je ktorý žáner? Ktorý miluješ najviac? To je veľmi ťažké. Vo mne sa to tak mení často. Áno? Mávaš to, že... Keď mám toho štýlu veľa, tak už proste si poviem, už to nechcem hrať, že idem. Ale tá klasika ma vždy nadchne, proste tomu sa neviem ubrániť. Takisto aj manželka mi stále hovorí, že ty už málo cvičíš, že proste, že začni cvičiť, tak som si stiahol noci, takže cvičím ďalej. Lebo vieš, keď už nemáš nad sebou niekoho, nejakého lektora, tak proste už zlenivieš v tom. Takže sa snažím cvičiť aj tak tú klasiku. A maďarská hudba, tak to je, vieš, od malička som v tom, takže to ma tiež naplňa veľmi. Čo považuješ za svoj najväčší úspech doteraz? Úspech. Ťažko povedať, lebo úspech je aj napríklad to, že som oslovil strašne veľa mladých umelcov, mladú generáciu. A nie len zo Slovenska, ale proste ozývajú sa mi ľudia z Bulharska, zo Srbska, z Rumúnska. Že proste to moje meno sa dostalo až tak ďaleko, že čo som nečakal, že sa dostane. A veľmi, akože môžem povedať, že si berú ten príklad, mňa sa strašne teší, že proste vidím tých umelcov, že proste, tento používa moje veci, tento používa toto. Zvuky sa snažia využívať tie, čo používam ja. Takže tomuto sa veľmi teším, tak to je pre mňa obrovský úspech. A inak je úspech aj to, že vlastne som neoslovil len rómsku akože kultúru, ale aj majoritu. Že napríklad chodím na nejaké folklórne festivaly, kde je 700-800 muzikantov. A proste všetko sú výborní muzikanti a majú ma proste ako vzor, dojdu za mnou, že si to strašne cenia, že môžu byť pri mne. Takže toto ma strašne teší, že som toto dokázal spraviť nejako. A potom úspechy sú samozrejme súťaže pre mňa. Klasické, kde som povyhrával prvé miesta rôzne, Bánovce nad Bebravou. Potom som bol v Kamenici nad Lipou, kde som vyhral novákovú súťaž. Bol som vo Viedni, to bola nejaká Danubia Talents, sa to volalo. Ale najväčší úspech má asi pre mňa listová súťaž v Budapešti, čo bola vlastne trojkolová a tam nás bolo strašne veľa, neviem, či ne 2500 uchádzačov. A tam som skončil v profesionálnej kategórii som skončil ako druhý a v open kategórii tam som bol, myslím, že tam som mal 3. miesto. Tak to je veľký úspech, to ti gratulujem. Takže to bolo pre mňa takéto. Paráda. Drahuško, a čo plánuješ do budúcna? No, ťažko povedať. Určite by Ten album sa vlastne dokončil, prepáč, že ti skáčem do rečí. Vieš čo, áno, ten môj album je už dokončený, už len čakáme na ozvučenie a tak ďalej. Lenže ono to je, vieš, ako, že ja ho robím už asi 3-4 roky. Čiže proste nechcel som nahrať album za mesiac a dať to von. Ja som to postrehol, že robíš album. Neviem, či sme sa niekde o tom ani nerozprávali. Áno, môže byť. Preto to mám v hlave. Neviem, či nie vtedy, keď sme boli vlastne v Klokave, alebo kde sme sa bavili o tom, že robíš album. Ja už to robím pomerne dlho. Ale ono to je tak, že vlastne mám to nahraté, ale stále tam niečo vylepšujem. Vieš, že proste vyhodil som jednu skladbu, odtiaľ som si povedal, že toto sa mi až tak nepáči a nahradil som to inou. A napríklad som rozprával aj s viacerými ľuďmi, napríklad Eugen potom mi povedal, že vieš čo, ale mal by si to už čím skôr vydať, lebo za chvíľku sa ti to nebude nič páčiť a všetko bude chcieť nahrať. Lebo človek, jak ten vek dozrieva a dozrieva nejako hudobne,
tak stále si tam, vieš, iné veci všíma. Aha, jasné, takže nájdeš aj chyby možno, ale nie, že chyby, ale niečo. A toto som mohol spraviť lepšie presne. Preto to tak dlhšie trvá. A tvoj predpoklad taký, že kedy by ten album mohol výjsť? No už to chcem. Určite, že ja si myslím, že v priebehu 3 mesiacov musí byť hotový aj vydaný. A to máš aj s nejakými klipmi a máš tam aj nejakých hostí určite? Určite budú aj klipy, budú tam aj hostia. Teraz plánujem osloviť jedného z Ameriky, jedného basgitaristu veľmi dobrého. A ešte by som chcel jedného perkusionistu. Nakoľko to je latino, tak chcem tam dať trošku aj tej inej kultúry, akoby. Z Bratislavy nejaký perkusionista? Nie, nechcem zo sveta ľudí. Zo sveta? No, lebo viem, že v Bratislave jeden Eddie Portela sa volá, neviem, čo poznáš. Jasné. On je tiež veľmi šikovný. No, chcem si popozývať takto aj zo zahraničia. Drahuš, ja sa chcem spýtať teba, tým, že si učiteľ a určite máš už svoj názor, ako to ja opakujem stále, pre mňa si jeden najlepší klavirista. A aký máš názor na našu rómskú hudbu teraz? Čo sa produkuje, čo sa tvorí? No ja si čo myslím, si o tom myslíš? Ono celkovo, nie je to len o tej rómskej kultúre, ale celkovo, odkedy prišli tie médiá sociálne, Facebook, Instagram, YouTube a všetko možné, tak tí muzikanti strašne zleniveli tým, že oni vlastne prestali čerpať zo svojej hlavy, ale začali kopírovať. A toto voľakedy nebolo, lebo preto boli tie veľké diela a preto boli tie skladby také, jak už sa vlastne aj nenapíšu také skladby, dá sa povedať. A to bolo preto, lebo tí ľudia čerpali fakt z vlastnej hlavy, z vlastnej fantázie. Ale teraz, jak tí ľudia kopírujú, tak vlastne nevyužívajú svoju nejakú fantáziu, ale vlastne iba opakujú, vieš. A týmto vlastne išla dole trošku tá úroveň. Takisto aj tie skladby, začali sa kradnúť, rumúnske skladby, turecké, všetko možné, iba sa prerobia slova. Vieš, ale tým pádom tam nevyužiješ nejakú tú svoju fantáziu. Nie si tam proste ty, ako osobnosť. Takže toto ma trošku mrzí, že išlo to tak trošku dole. Ale zároveň vidím stále mladých ľudí, ktorí chcú na sebe pracovať a ja to hlavne vnímam akože v rámci hudobného sveta, že proste stále mi píšu 14-roční, 15-roční, 12-roční, že chcú odo mňa zvuky, chcú toto, nech natáčam tie tutoriály, čo som robil na YouTubeku. Aj môj brat si to pozerá stále. No a proste stále mi píšu, kedy budú ďalšie videá, že proste sa im to strašne páči a veľa sa z toho naučili. Tak to som rád, že so mnou komunikujú tí ľudia, posielajú mi hlasovky, že ako si to nacvičili, či to je správne a tak. Takže tomuto sa strašne teším, že aj tie tutoriály, že im pomohli. A ty produkuješ aj nejakú, že by si dokázal spraviť nejaký inštrumentál alebo tak pre niekoho? Robím. Robíš také? Robil som to voľakedy, ale strašne veľa toho bolo. A proste kam som sa pohol, tak všade išla moja hudba, tak som si povedal, že vlastne oni hrajú, ja som tam není a vlastne ja tam všade hrám. Tak som si povedal, že to obmedzím a že budem robiť iba vyslovene takým ľuďom, s ktorými spolupracujem, vieš. Takže teraz robím Jadranke, ako sestre robím nejaké skladby. Asi 5 skladieb budem mať do konca augusta hotových, dúfajme. A niekedy nahrávam Botlovi, samozrejme Tomášovi, nejaké podklady a takto. Lebo teraz to majú tí mladí akože umelci, ak to môžeme tak nazvať, oveľa ľahšie ako trebárs ty, keď si začínal, keď si bol malý. No áno, je to pravda. A ešte som zabudol povedať to, že vlastne ono dôležité je aj to, že tí umelci, keď chcú akože niečo dokázať a niečo spraviť, tak nemalo by to byť len o tom kopírovaní niekoho. Ja sa priznám, že ja som proste od malička, ja som nikoho nekopíroval. Aj teraz, keď sa ma niekto opýta, že kto je tvoj vzor, tak proste neviem povedať. Možno je to zlé, ja neviem, ale proste ja sa snažím čerpať zo seba, zo svojej fantázie. Čo sa mne páči, tak to využívam. Ale stane sa, samozrejme, ide rádio, alebo si pustím z YouTubeku nejakého jazzového klaviristu a nalepí sa mi to nejak na hlavu. A proste, keď idem hrať, tak ma to napadne a začnem to hrať. Ale nikdy som nerobil proste, že teraz si to kopírujem z tónu na tón. Drahuž, ty to máš aj tak, podľa mňa to tak máš, ale ja sa to musím spýtať, že ty keď počuješ nejakú skladbu, ty z fleku ju hráš? Že keby ti nejaký spevák teraz povedal, vieš čo, zahraj mi toto a toto, poďme spolu hrať, tak ty ako sadneš a hráš na prvú šupu. Tak viac menej áno. A ja to musím vypočuť raz napríklad. Stačí ti to raz? No, hej. A keď si to počul pred 10 rokmi napríklad? To zostane, ja si myslím, že to zostane v hlave, ale vieš, ono je tam veľkou výhodou tých dobrých muzikantov je to, že vlastne keď majú dobré uši, tak vlastne ide téma, melódia už. Proste aj zo sluchu, aj keď si to nevypočujem, tak viem doprovodiť. Čiže ty aj tóny, keď niekto zahra tón, tak vieš, hneď vieš, aký to je tón. No, hej. Tak ale to je absolútny sluch, nie je to? Vieš čo, ja to mám tak, že sám sebe sa čudujem, že proste to mám nejak pomylené. Niekedy mám totálne absolútny a niekedy som taký, že proste, že čo to je, vieš, že niekedy som tak. Že sa ti to podľa mňa všetko v hlave potom začne miešať. Asi áno. A čo robievaš vo voľnom tvojom čase? Ty máš ženu, máš manželku? Áno. Tak málo je toho voľného času, popravde. Ale
Vieš čo, teraz chodím cvičiť do posilovní. Chodím na bežiaci pás, aby som mal nejakú kondičku, lebo vieš, klaviristi to majú dosť ťažké. My sadneme do auta, ideme na nejaký koncert, sedíme pri klavíri. Zase do auta, viac menej len sedíš. Stále, takže sa snažím teraz to zdravie nejako ovplyvniť, aspoň tým posilovaním a tak. Takže. Ale ináč u vás je taká povesť, neviem, či je to pravda, že vy klaviristi nedávate pred vystúpením. Vieš čo, je to také rôzne. Ja si pamätám, že som bol na súťaži, keď som mal asi 10 rokov a bol som tam s Marekom Kačím, so spolužiakom a donesli nám tam také lístky na jedlo a tak išiel som pozrieť, mali tam kura, ryžu, vieš. Ja, že super, že toto ľúbim, tak si to dám. Tak som to zjedol a potom ten Marek mi hovorí, že zjedz aj moje, lebo že ja nebudem predtým. Tak dobre, tak som zjedol 2 porcie. Teraz došli sme na súťaž, vieš, do vedľajšej miestnosti a ja som tam zaspával, vieš. Prejedený. A proste prejedol som sa a o polovičku pomalšie tempa som dával, vieš. A ten Marek išiel ten zrýchlený, vieš. A potom ma, vieš, učiteľka ma skoro zabila, hovorí, že tak ty sa takto najedol, že o polovičku pomalšie akože tempa si dával. Takže odtedy si dávam pozor už na to. Potom som išiel na ďalšiu súťaž, dal som si iba paštéku a trošku rohlíku a vyhral som prvé miesto, vieš. A v súčasnosti to máš ako? No dávam si pozor. Iba čokoládu si dávam. Iba čokoládu, na energiu. Áno. A prepáč, že som ťa prerušil. Tak vlastne čo robíš vo voľnom čase? No iba toto, cvičenie. Cvičíš, venuješ sa asi manželke. Áno, psíka máme. A rodinu si nechce založiť? Už chceme. Už chcete. Už je taký čas, že ja si myslím, že teraz už to je tak, že už sme tak ustálení, že proste aj ja mám už prácu akože stabilnú, popri tom mám už vlastne iba koncerty, ktoré chcem. Neberiem, že všetko teraz rád. Už si to vieš rozčleniť. No, tak. Toto je super. Manželka tiež pracuje v základnej škole, má 1. stupeň, angličtinu učí a tak ďalej. Takže už viac menej už by bolo na čase asi. Dobre, Drahuš, máme tu vo zvyku takú vlastne v relácii u nás v Roncaste popriať ľuďom niečo, čo vlastne cítiš a chceš. Môžeš kľudne na túto klavírku. Tak ja by som chcel popriať hlavne veľa sledujúcich, veľa fanúšikov a aby sa vlastne tieto podcasty dostali medzi čo najširšie publikum a medzi najširšiu verejnosť. Ďakujeme ti, Drahuš, veľmi pekne, že si tu bol. Ja ti v mene vlastne našej relácie chcem zaželať, aby sa ti v živote darilo, aby ti vyšla aj tá rodinka, nech si šťastný a tvoj maličký alebo malička, nech sú klaviristi a nech majú hračky. Počúvaj, ty si mal hračky, keď si bol malý, alebo nemal? Musel to takto preručiť? Mal som. A ja som mal hračku aj, vieš čo, že rodičia stále ma nutili, aby som cvičil. Tak som, vieš čo spravil. Mal som klavír, mal som takú stoličku, tú kruhovú. Keď sa mi nechcelo cvičiť, tak proste som si tú stoličku dal takto, dal som si ďalšiu za seba, chytil som metlu a jazdil som, vieš. Tak mama došla, takto cvičíš, však nejazdí jak na aute, vieš. Lebo ja si ťa úplne predstavím, že povedal, ty si ani hračky nemal, tvoja hračka boli husle, klavír, basgitara, kytara. Mal som autička, ma bavili. Ja som vždy chcel byť autobusár, alebo taxikár, no to boli také moje sny. Trošku sme preskočili. No. Drahuško, ďakujem ti ešte raz. Aj vám ďakujem, že nás sledujete, pozeráte až teda do konca naše videjka. Budeme veľmi radi, keď budete ďalej pozerať a budete nás odoberať a kľudne nám môžete dať aj like. Ja vám prajem krásne leto a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.